Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo vytvorené s pomocou umelej inteligencie. V dnešnom rýchlo sa meniacom obchodnom svete je optimalizácia výkonu spoločnosti kľúčová. Chatboty ako Crowdy.ai revolučne menia zákaznícky servis a operácie tým, že ponúkajú obrovské výhody v porovnaní s ľudskými konzultantmi. Rozlúčte sa s platmi zamestnancov, sociálnymi výhodami a dodatočnými nákladmi. Chatboty vyžadujú jednorazové náklady na vývoj a údržbu. Ušetríte výrazne v porovnaní s tradičnými zamestnancami. Zatiaľ, čo ľudia potrebujú prestávky, chatboty sú k dispozícii 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Nikdy nespia, čo znamená, že vaša firma môže komunikovať so zákazníkmi nepretržite a poskytovať rýchle odpovede kedykoľvek. Chatboty spracovávajú viacero dotazov naraz v reálnom čase, čím eliminujú čakaciu dobu a urýchľujú zákaznícky servis. Na rozdiel od ľudí sú chatboty naprogramované tak, aby poskytovali konzistentné štandardizované služby bez chýb, čím zlepšujú presnosť a spokojnosť zákazníkov. Integráciou Crowdy.ai môžete znížiť náklady na pracovnú silu zamestnancov pri zachovaní špičkovej kvality služieb, zvýšiť interakciu so zákazníkmi a zlepšiť marketingové stratégie. Náš chatbot automatizuje bežné úlohy a uvoľní váš tím pre kreatívnu a strategickú prácu. Kontaktujte Crowdy.ai ešte dnes.